Viac ako 80 krásnych Sloveniek dostalo pozvánku na neverejné semifinále Miss Slovensko 2020. No a my sme tam s našou kamerou nesmeli chýbať. Dobrú náladu, trpezlivosť, topánky na podpätku a dvojdielne plavky. Týchto pár drobností si mali dievčatá priniesť na semifinále Miss Slovensko 2020. 12 z nich sa stalo finalistkami 25. ročníka súťaže krásy. Bol to veľmi dlhý deň, prišlo veľmi veľa pekných dievčat a bolo to náročné vybrať práve tú finálovú 12-ku, ale teda dúfam, že sa budú ľuďom páčiť a že sme vybrali dobre. Mladé slečny sa porote predstavili najprv v skupinkách, z ktorých tie najkrajšie postúpili na promenádu v plavkách. Pri tej mohla porota zhodnotiť ich postavy a celkovú telesnú stavbu. Najobávanejšou časťou semifinálového kola sú už tradične individuálne pohovory s porotou. Na tie postúpilo 43 dievčat a tie opäť dokázali, že rok od roku je komunikačná pripravenosť mladých slečien lepšia a lepšia. Ja si myslím, že toto ročná súťaž je dosť silná, pretože je tu strašne veľa krásnych báb. Prihlásila som sa, pretože chcem získať nové skúsenosti, samozrejme posunúť sa ďalej. A najhoršie je asi čakanie, inak to je super. Najťažšie je pre mňa asi to čakanie, lebo je to preto len zdlhavé, ale porodcovia sú fakt úplne skvelí, takže to nám všetkým veľmi pomáha, tá ich energia, čo nám dodávajú. Veľmi pekne to prebiehalo, veľmi sa teším, že som sa mohla zúčastniť. Najskôr som mala určite stres, ale nakoniec to boli veľmi príjemné rozhovory. Za oknami už bola tma, keď odborná porota vybrala asi 20 dievčat, ktoré postúpili do najužšieho výberu. Práve z nich porodcovia vybrali finálovú 12-ku. Verím tomu, že konečne vybereme slečnu, ktorá vyhrá, bude druhá, tretia a že uspeje aj v zahraničí, lebo to je môj sen už 25 rokov. Snažili sme sa vybrať čo najlepšie, dúfam, že sme čo najlepšie vybrali, samozrejme tie dievčatá na sebe musia pracovať. Všetky dievčatá dostanú špičkovú kadernícku starostlivosť, čaká ich náročná fyzická i psychická príprava. Prvé fotenia a už na budúci týždeň ich riaditeľ súťaže slávnostne predstaví verejnosti. Ja prezradím iba to, že tento ročník je veľmi vyrovnaný. Alexandra Pavlovič-Hinková, Televízia JOJ.